Motoristi prispievajú do štátneho rozpočtu významnými sumami, tých položiek je niekoľko a obzvlášť za tejto vlády sa stali ako skutočnou dojnou kravou. Ako teda vidíme, motoristi platia ročne spolu asi 2 miliardy eur. Najväčšia položka je daň z nafty, benzínu a k tomu príslušná DPH-čka, no ale sú aj iné motorové vozidlá, súkromné vozidlá. Dokopy 2 miliardy eur. Takže štát dá na výstavbu ciest takmer 900 miliónov eur, z toho ale je vyše 500 z Európskej únie, čiže zo štátneho rozpočtu ide len 322 miliónov eur. Údržba ciest je ďalších 70, dokopy 392. V pomere k tomu, čo od motoristov štát vyberie, je len 19,4%, čiže len 1/5 tých peňazí, ktoré štát od motoristov vyberie, ide aj späť do výstavby a údržby ciest. A odmena motoristom za to, že takto štedro financujú štátny rozpočet, sú pokuty vo výške 70 miliónov eur, veľakrát nezmyselné, veľakrát na úsekoch, ktoré nie sú ničím nebezpečné, veľakrát sú to pokuty prehnané a tak ďalej, veď každý to pozná, kto jazdí. Čo plánuje spraviť SAS? Tak tu mám 5 opatrení. Poprvé, registračnú daň, to je keď kúpite nové auto alebo si doveziete opotrebované, chceme znižiť späť na 33 eur. Policajná kontrola smie byť len, keď spravíte nejaký priestupok. To znamená, policajti nemajú môcť zastaviť auto len tak. Policajti nesmú pýtať doklady, ktoré už majú. Technický preukaz alebo zákonná poistka, to všetko si oni vedia okamžite overiť. Nemajú čo otravovať s týmto vodičom. Navyše ešte ich aj pokutujú za to, že keď niekto nemá nejaký papierik so sebou. Pritom policajti túto informáciu majú, to je dôležité. No a takisto sme za to, aby evidenčné číslo vozidla, to znamená ešpezetka, aby bola vystavená na držiteľa a nie na auto. To znamená, keď niekto vymení auto, že si len zoberie svoju značku so sebou, to šetrí peniaze. A piatá vec, navrhujeme, aby diaľničné známky, ktoré už nie sú elektronicky, boli vystavené na takú dobu, ako si vyberie vlastník vozidla, ten, kto to platí. A nie len 10 dní a 2 mesiace a 1 rok. Dnes už je možné, aby to bola ktorákoľvek doba. Obzvlášť registračná daň je veľmi nespravodlivá, lebo dnes je od 33 eur až do 3000 podľa výkonu vozidla, avšak platí také istej výške na nové vozidla aj na opotrebované, tam už Európska únia sa vyjadrila, že toto nesmie byť. A ako sme už v minulosti avizovali, sme pripravení pomôcť tým, ktorí si doviezli auto za posledné 3 roky a museli platiť registračnú daň. Sme pripravení im pomôcť, aby časť týchto zaplatených poplatkov dostali naspäť. Ak je to aj váš prípad, napíšte prosím vás na motoristi@strana-sas.sk.